No tak... Sa mu dá aj otvárať kabina. Áno. A čo si tam naložíš? No auta legové. A kam pôjdeš? No do Maxu. Do Maxu na nákup? Áno. Aj so všetkými autami v Tatre? Áno. Tak toto je tá tvoja vysnívaná? Aha. Teda. No Ježiško má čo robiť aj s tým Mikulášom, že? Je toho dosť. Ale ako to môžu priniesť? No ako to môžu priniesť? Mikuláš komínom a Ježiško tak zázračne. Mikuláš komínom? No? Prečo komínom? No, lebo tak on chodí tak komínom. Alebo cez okno, podľa toho, či ide do domu alebo do paneláku. No, rozdáva také balíčky. A Ježiško necháva všetky darčeky pod tým stromčekom. No. No možno nejaký dostanem. No, taký dobrý chlapček by mal dostať nejaký darček. No ja niekedy plačem. Ale každý niekedy plače. Každý niekedy plače. Aj mamina niekedy plače? Áno. No. Ty si opali ruku. Teď čo? No, alebo tatino niekedy plače? Nie. Nie, že? Toho sme ešte nevideli. Tatino sa stále iba smeje. Áno. A teraz niečo iné si tu